No, tak ja vás tiež pozdravujem. Ja som rátal s tým, že budem stampiť noc kos, takže aj tak budem mať kratšiu prezentáciu. Sú to dve témy v jednej dokopy. Predstavím SOIT a potom nový projekt, ktorý začíname, a to je spolupráca s LPI. SOIT asi všetci tu viete, čo to znamená, takže je to spoločnosť pre otvorené informačné technológie, občianske združenie, máme niekoľko desiatok ľudí, zišli by sa aj noví, aktívni, hlavne nielen pasívni. Naše aktivity, každý rok máme niekoľko aktivít rovnakých, napríklad tento OSS Weekend. A hovorí sa, že by sme mohli robiť aj dvakrát ročne, nielen raz ročne, takže možno bude aj na jar, aj na jeseň. OSS.com v konferencii v lete v Žiline, tradičné podujatie. A potom tohtoročná novinka, Deň otvoreného softwaru v škole. Je to projekt, ktorý bol podporený nadáciou Orange a ide o vzdelávanie učiteľov, žiakov, študentov o otvorenom softveri. Táto akcia sa práve rozbieha v marci, očakávame niekedy o 2-3 týždne nejaké prvé stretnutie. Bude to na základných, stredných školách aj na vysokých, aspoň 3-krát a aspoň v 3 mestách, čiže 9 stretnutí na Slovensku by malo byť, možno bude aj viacej. Okrem týchto aktivít, ktoré sú zamerané na popularizáciu otvoreného softveru, hlavne v školstve, buď na pôjde vysokých alebo stredných škôl, a okrem toho aj medzi verejnosťou a medzi kompetentnými orgánmi, napríklad ministerstvo školstva je dosť často oslovované, aby buď spolupracovalo, alebo aspoň umožnilo spoluprácu. Nie vždy sa toto darí. Ďalšie aktivity, ktoré sú nie je pravidelné, záleží od toho, aká je situácia s legislatívou. Je to pripomienkovanie rôznych predpisov, zákonov i slovenských, i zahraničných a smerovanie tých predpisov do otvoreného softvéru. V minulosti otvorený softvér skoro nikde nebol v žiadnych zákonoch a pomaličky sa to láme, pomaličky presadzujeme do rôznych zákonov takýto prístup. Niektorý rok získame veľký úspech, napríklad zastavíme nie veľmi vhodnú novelu, napríklad kartografia, geodézia v poslednom roku. A v niektorých rokoch zase to ide troška pomalšie. Treba veľa sedení v pracovných skupinách na ministerstve financií. Takýchto ľudí hlavne hľadáme, pretože je to náročná práca, je to v podstate zadarmo a treba na to silné nervy. Komunikovať s tými ľuďmi, z organizácií a s firiem. Spoločnosť pre otvorené informačné technológie je kolektívnym členom Slovenskej informatickej spoločnosti a medzinárodnej EDRI, to je European Digital Rights. Ďalej má partnerstvo s Creative Commons Corporation a možno vznikne partnerstvo s LP Central Europe, o ktorom budem hovoriť ďalej. Prečo som si práve vybral takúto tému LPI? Zistil som, že na Slovensku máme IT profesionálov, ale stále chýbajú špecialisti v niektorých oblastiach a hlavne v Linuxe. Týchto špecialistov hľadajú veľké firmy. Pozorujem dosť často rôzne portály, pracovné profesie, SK slovenské alebo aj zahraničné, hlavne zahraničné ponuky mi chodia. A profesionálov v Linuxe hľadajú väčšinou v západnej Európe, USA a na Slovensku je to veľmi malý počet. Toto chceme zmeniť. Druhý problém je školstvo. Školstvo okrem zopár fakult a zopár stredných škôl a nejakých, neviem, dvoch, troch základných škôl je pod monopolom Microsoftu, všade je Microsoft Windows a Microsoft Office.
Tento prístup nie je vhodný pre školstvo, trebalo by ho zmeniť. Tieto dve kategórie cieľových skupín súvisia. Školstvo a IT firmy, pretože školstvo vychová novú generáciu, ktorá príde nejakých 10 rokov do IT firiem. A pokiaľ školstvo vychováva všetkých na Windowse, na produktoch Microsoftu, tak potom v tých IT firmách budú chýbať všetky ostatní, okrem tých Windowsákov. Tak potrebujeme vyškoliť učiteľov, aby vedeli učiť Linux a otvorený software, prelomiť bariéru na ministerstve školstva, na krajských školských úradoch a tak ďalej, aby sme dostali do predmetov takýto obsah nový, lebo doteraz to záleží len na niekoľkých učiteľoch, ktorí to robia z vlastnej vole, za veľmi malý plat. Keby týchto učiteľov sme nemali, tak vôbec to nefunguje na Slovensku v školstve v Linuxe. No, dole máte vypísané nejaké certifikácie, tieto skratky by ste mali poznať aspoň niektoré, ECDL to je stredoškolská úroveň informatiky, mala by byť platformovo neutrálna, LPIC je tá certifikácia, o ktorej sa snažíme tohto roku to presadiť, Red Hat je jedna distribúcia Linuxu. Porovnanie LPIC a Red Hat RHCE je asi také, že RHCE je zamerané viac na túto distribúciu a nie je to univerzálna medzi distribúciami. LPIC je viac univerzálna. Tie otázky sú stanovené tak, aby sa dalo na nich zodpovedať bez ohľadu na to, na akej distribúcii pracujem. CCNA, CCNP a tak ďalej sú veľmi uznávané certifikácie v sieťach počítačových. A MSCE som dal ako doplnok, to je momentálne asi najviac žiadaná certifikácia na Slovensku, práve kvôli tomu, čo som hovoril, že v IT firmách prevládajú ľudia so vzdelaním na Windows a chýbajú Linuxáci, Unixáci. LPI, Linux Professional Institute, je to medzinárodná organizácia nezisková, ktorá má sídlo v Kanade, a v USA má veľmi silnú regionálnu pobočku. LPI Central Europe, to je pobočka pre strednú Európu, sídli v Nemecku a zastrešuje okrem tých západných krajín, nemeckých hovoriacich, aj Česko, Polsko, Maďarsko a od januára 2014 aj Slovensko. Zatiaľ ale nemá spoluprácu s žiadnym partnerom. Tieto partnerstva, ktoré sú tam vypísané, prvé AAP je akademické neziskové partnerstvo, to by sme chceli rozbehnúť my ako SOIT a ATP je komerčné partnerstvo pre hociaké vzdelávacie inštitúcie, ktoré tu robia platenie. LPI poskytuje kurzy všeobecné o Linuxe a zamerané na certifikáciu, ktorá je medzinárodne uznávaná. Má 4 úrovne. Linux Essentials je user level úroveň, taká základná. Podľa môjho názoru táto úroveň by mala sa učiť na stredných školách všetkých, čiže gymnázie, odborné školy. Ak je tam informatika a úroveň ECDL, tak by vlastne mali zvládnuť aj Linux Essentials. LPIC je Linuxový admin a sú tam 3 úrovne, 1, 2, 3. Každá táto úroveň certifikácie má skúšky, robia sa väčšinou počítačom. Niekedy sú aj papierové pri takýchto akciách školských. Linux Essentials je jedna skúška, ktorá momentálne je poskytovaná len v Kanade, USA a v západnej Európe v nemčine. V iných jazykoch zatiaľ nie a má sa to rozbehnúť. LPIC 1 a 2 má dve skúšky. Jedna i druhá, čiže treba robiť dve skúšky a tak sa získa certifikát. LPIC 3 je špecializovaná skúška, tam si možno vybrať, aký typ špecializácie chcem, či chcem bezpečnosť siete alebo tak ďalej. Všetky tieto skúšky sú platené a tá cena sa líši, či je to akademický partner alebo komerčný partner. Akademický má polovičné ceny.
No a teraz by som chcel znova upozorniť na ten papierik, ktorý tu bol o 9. ukázaný, kde je program tohto víkendu, je tam krátka informácia o SOIT. Kto by mal záujem robiť to, čo my, tak sa kľudne môžete podpísať tam, my vás budeme kontaktovať. A v lete, v júli v Žiline bude konferencia OSS Conf, na ktorej máme prisľúbenú účasť LPI Central Europe, prídu s jednou prednáškou o cloude a samozrejme o otvorenom softveri, bude to bežať na Linuxe, predpokladám. A v rámci tejto konferencie by mala byť taká promo skúška LPIC za nižšie ceny, ako sú na trhu. Takže kto by mal záujem robiť túto skúšku, tiež sa na ten anketný listok podpíšte a budem vás kontaktovať. Samozrejme, na tú skúšku sa treba pripraviť, tak vieme si to odkonzultovať, keby sme to začali. To je na úvodnú prednášku všetko.